Tak ahojte, toto je moje prvé video. Rozhodol som sa narobiť zo pár videí, ktoré dám na Facebook a YouTube. Jedno alebo druhé, alebo obidve. Ohľadne nožov a podobných záujmov. Rozhodol som sa po pozeraní veľa YouTube, hlavne z Ameriky, ale tiež z Čech, z českej stránky nuž.cz, a často sa tam človek dozvie nejaké hlúposti, hlavne Američania sú naivní ohľadne zákona držania nožov, ohľadne použitia nožov pre sebeobranu, brúsenie nožov. Naozaj také hlúposti niekedy sa od týchto ľudí, ktorí tam majú 100-120 videí, a niekedy človek neverí vlastným ušiam, čo sa dozvie. Ako napríklad o skúšaní ostrosti nožov, kde si skúšajú ostrosť nožov proti chlpom. Taký nezmysel, vždycky dole chlpmi, podľa toho, alebo na papieri, ok. Tu mám taký maličký Spyderco, čo som už kúpil veľmi dávno, ešte vyrobený v Amerike, nie v Číne ani nikde. Spyderco možno ešte stále robí v Amerike, teraz už neviem. Spyderco už nekupujem. No, kúpil by som, ale keď budú mať niečo zase zaujímavé. Toto sa volalo na tých a veľmi dobrý nožík, maličký, lahučký, ostrý ako britva. Teraz nie, lebo som ho používal na veľa vecí. Tu ho mám na to, aby som otváral nové balíky, ktorý mi práve dneska došiel. OK, takže sa s vami podelím o moje radosti. A prišli mi dva nože. Dáme na bok. OK, čím začať? OK, začnem týmto. Toto je momentálne dosť slávny nôž, dosť populárny, aspoň podľa Facebook a SOG stránky. Je to from company, ako vidíte, SOG Knives and Tools. Nôž sa volá Grove. OK, tu máte. Má to Tactical Tanto Blade, satin polished finish, heavy duty nylon web belt loop, molded nylon sheet, unbreakable pull tongue construction. Ja niektoré veci hovorím anglicky, tak ako sa tu píšu, a myslím, že už veľa ľudí na Slovensku je v angličtine dosť behlých, aspoň podľa toho, keď som tam bol naposledy v 2011. Veľa ľudí vedelo anglicky, a ľudia, čo používajú počítače, chodia na YouTube, Facebook, veľa z nich počítam vie anglicky. Tak to tu na trošku otvoríme. Dajte mi minútu. No, má to 3,6 inča dlhé blade, čepel, váži 5,4 ounce a celá dĺžka je 8,1 inča. Ja už tiež používam inče, hlavne keď sú veci z Ameriky. Mne už to niečo hovorí, keď som sem došiel, bol som z toho vyhúkaný, akože inče samé. My máme centimetre, teraz centimetre sa mi zdajú trochu neprirodzené. No ale to je subjektívny názor, OK? OK, takže sa mi páči, že na krabici sú všetky, ako vidíte, všetky potrebné informácie. A pekná plastiková krabica, OK.
Takže poďme z tejto strany. Takže púzdro z plastiku, zaujímavé. OK. Dá sa dať dole a použiť, ak má človek svoj nejaký systém ako taglock alebo podobné, ako klipy na držanie toho púzdra. Toto je nylon, ballistic nylon. Dá sa, ako je vidieť, takto predĺžiť, keď niekto to má rád nízko. Tak to skôr na používanie boli niekde, ako v lese alebo podobne. A toto je tiež dobré, to je to moderné balenie, do ktorého má človek problém sa dostať. No, takže to je vybavené. OK. Takže takto to vyzerá. Alright. 3,6 inča, okolo 8 cm počítam. Dosť handle heavy, má ťažkú rúčku. Veľmi dobre, není to veľmi agresívne, není to ostré, dobre sa to drží, dobre to je proti šmikom. Vyzerá, že je ostrý z krabice, čo býva niekedy. Nie všetky nože sú ako tak. OK. No, reže, aj keď nie veľmi. To ešte vylepšíme, nabrúsime. Takže SOG gravel. Viete, čo je gravel? Ako vrčat, zavrčanie. Gravel, čo robia psi, keď ich začnete štvať. Ako to funguje s týmto? Dobre, OK. Pozitívny klik, nosiť dole hlavou bez problému. Nevypadne. OK. Sa mi páči, keď nože, ktoré idú do týchto púzdier a cítite, ako dobre tam ako dobre tam zapadnú. Nice, no, mám zo pár týchto, obidva grip, obidve uchopenia sú v poriadku. No, je to skôr na sebeobranu dônož, ja chodím strieľať tie jelene a takéto animals, tak tamto, pretože je to ten japonský tamto štýl, tamto človek veľa nepoužije, mohol by, nehovorím, že v prípade emergency môžete použiť aj na stiahnutie zvery, ale nebolo by to také pekné ako napríklad tento maličký na stiahovanie zbery, úplne perfekt. Pekne. Dobre, takže to je jeden. Čo tu máme druhé? Je značka Kudeman. Je to španielskej výroby. OK. Tak ja som bol v tom, oni sú vyrábané v dvoch verziách, niektoré majú takisto plastikové púzdro, ale toto má kožené, čo na druhej strane není zlé, ja osobne mám rád kožené, iba nemám rád tieto veci na nich. Dá sa mi to pomale otvárať, najradšej to vytrhnem. OK, tak ako vidíte, toto je dobrý nož na sťahovanie zvierat. Aj keď je propagovaný aj ako military
vojenský záložný nôž, alebo keď chcete mať niečo najlepšie na nohe, alebo k čižme, alebo podobne. Je to malé, ťažké, pekne hrubý, široký blade, čepel. Tunak tento zárez tam není, nie je dierka, tá môžete použiť spolu s tými dvomi, keď si chcete urobiť v prípade nutnosti kópiu. Dá sa odšrobovať tieto na ručke, tie scales po anglicky, ja už neviem niekedy po slovensky zase. No a tunak ten hrúbok je prakticky narezanie, nie narezanie, ale na preštiknutie drátov do tejto hrúbky, čiže ostnatý drát medzi tými. Iba sa nasadí, je teraz z boku na bok, kým neodíde. Celkom handy. Ostrosť, no, to sa vylepší, až s ním budem. Len ručka sa mi zdalo, že bude troška dlhšia pre moju veľkú pazúru. By sa mi zišlo ešte o takýto kúštek, keby to bolo, nech sa mi to lepšie drží v tejto pozícii. Hlavne keď mám už zničený tento prst a dobre nemôžem zavrieť, ale tento grip reverse je veľmi dobrý. Toto aj odporúčajú, keď som videl video od Q-Deman, tak aj odporúčajú to nosiť práve v pozícii, takže to vyťahnete takto, ale to bol plastikové púzdro, ktoré sa dá otočiť z jednej alebo druhej strany, takže good luck with this one. No ale to sa všetko dá urobiť. Púzdro plastikové sa dá kúpiť miesto tohoto. Počítam. Slonia hlava na tom púzdierku, ináč dobre hrubá koža, takže vydrží veľa. Takže akurát, ja hovorím, nemám to rád. Až sa to vybehá, bude to lepšie. Ešte je to všetko tesné, takže takto asi som dopadol s týmito dvomi nožmi. Neskôr tu dám zase videa postupne z nožov, čo mám, ich tam zo 40, 50. No niektoré sa nevyplatí sem dávať, ale uvidíme. OK, tento vyzerá, keď skúšate ostrie niekedy s prstami, tak sa zdá OK, ale henten je tupší ako tento. Tento naozaj, vidíte to? A takto sa to skúša, a nie takto. Takto nikto. Aj britvou sa holíme dole a hore. Po fúzoch dole, po fúzoch hore. Tieto fúzy, keď to není vidieť, teda brada, rastú hore, tieto rastú smerom dolu. A s britvou ideme dolu. A nie proti, to by sme neurobili nič. No, to je iba, ma to rozčuluje, keď niekto z Ameriky tam sa snaží oškrábať si skin, dobre by sa mohol na najvyš, keby mal naozaj ostrý nož, tak sa iba doreže. Takže asi toľko na tentokrát. Nechcem to držať dlho a uvidíme sa pri nejakom inom noži. A asi toľko odo mňa dneska. Takže dovidenia na budúce.